Milí naši diváci, váš obľúbený jesenný festival Amplión v Banskej Štiavnici sa blíži. 9. ročník medzinárodného multižánrového festivalu nového kabaretu a pouličného umenia bude o potrebe zbližovania a solidarity. Kedy? Od 20. do 22. septembra v interiéroch aj na ulici. Buongiorno. Prvý headliner, Ennio Marchetto, je svetovo uznávaná talianska hviezda. Vo svojej one-man show predvedie 70 známych postav tak, ako ste ich ešte nezažili. Ennio účinkoval so Spice Girls či s Bryanom Adamsom a teraz vystúpi na Slovensku poprvýkrát len na Amplióne. Druhým headlinerom je kultové pražské divadlo Na Zábradlí. Plejáda známych českých hercov zahrá dejiny 20. storočia s poriadnou dávkou irónie a humoru. Buďte pri tom. V piatok večer vás do divadla pritiahne komediálna erotická lechtihra v Borúvčí. Odporúčame kabaretnú show Stepu zo Španielska. Pocítite, že chuť života je v rytme. Potrebujete zregenerovať dušu? Doprajte si divadlo o vyhorení, ktoré vás opäť naštartuje. O cenu Amplión Argentum zabojujú budúci kabaretieri na 6. ročníku československej súťaže SketchUp. Moderuje satirik Adam Blaško z podcastu Piatoček. Čo vás poteší v pouličnom programe? Slovenská premiéra hudobno-pohybového divadla o zbližovaní Cirkus Karavana. Hodné pre celú rodinu a len za dobrovoľné vstupné. Deti zabaví aj pouličný cirkus dvoch klaunov a akrobatov z Maďarska. Zblížiť sa môžete aj na vychýrených ampliónskych koncertoch. Hlásime nespútané dýchové zoskupenie Tigru, ktoré roztancovalo už aj dôchodcov a vozíčkárov. Skočte si aj na pohodovú klecmer kapelu Der Schenster-Gop s prvkami Balkánu i rómskej hudby. Máte radi retro? V Štiavnickej záhrade zahrá a zaspieva dámske jazzové Paper Moon Trio exkluzívne za mesačného svitu. Pozor, novinka! Tvorcovia satirického podcastu Piatoček prinesú do Štiavnice bizarný politický kvíz. V cykle Art Putika, krčmové dišputy na aktuálne spoločenské témy, spoznáte zblízka vzácnych hostí. Autora úspešnej knihy Posedliaci Juraja Buzalku, aj lektora kritického myslenia, autora knihy Bližšie k sebe Jána Markoša. Špeciálnym zážitkom bude putovanie po terasách skautskej záhrady v cykle moderných umeleckých prednesov o zbližovaní so skvelou hudbou. Ako sa dostať k zážitkom na festivale Amplión? Odporúčame výhodnú permanentku na celý festival. Zvýhodnené vstupenky získate v predpredaji na Amplión.eu. Študenti, TZP, seniori a držitelia karty Štiavnica Plus môžu zažiť festival tiež so zľavou. Deti do 5 rokov majú vstup zdarma. Opakujem, Amplión.eu. Amplión bude cez víkend od 20. do 22. septembra v centre a okolí Banskej Štiavnice. Vykročte v ústrety kultúre a umeniu, lebo zbližovať je umenie. Festival z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia, kofinancuje Európska únia, podporujú láskaví partneri a promujú seriózne médiá.